Žemlo si mne urobil dobre. Cítila som tam iba múku a vodu. Také to je, keď všetci štyria skritizujeme jedlo. Mám pocit, že sa ti zdrclo. Mi to na 32-ročného muža prišlo maximálne detinské a dovolím si povedať, že až primitívne. Keby som bol primitív, tak mu chrstnem do tváre to tiramisu a poviem mu, že hej, som primitív. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.